Čau, čemotrajďáci, pozdravujem vás zo Španielska, z Barcelony, kde nás Yamaha pozvala, aby sme prišli otestovať ich najnovšie malorážky. Tie sú na trhu už pomerne dlho, ale prešli si teraz nejakými menšími zmenami. Väčšia zmena bola, myslím, rok alebo dva dozadu, keď vlastne adaptovali tieto modely na Euro 5. A teraz Yamaha prináša ďalšie vylepšenia týmto malorážkam pre začínajúcich jazdcov, pre začínajúce jazdkyne. Pre nás celku zaujímavý deň, lebo pravdu povedať, nezvykneme chodiť často na predstavenia 125-iek, tie sa väčšinou testujú, povedzme, na Slovensku a aj sám si už nie celkom pamätám, kedy som podobnú motorku testoval. Napriek tomu včera a dnes nám pripravili zaujímavý deň, vrátane okruhového jazdenia na RQ a jazdenia po cestách, po okreskách, v okolí Barcelony, ako na naháči, tak na R-ku. Obidva majú veľa spoločných vecí, ja to skúsim tak nejako v skratke. To najdôležitejšie je teda motor. Ten motor má takú zaujímavosť, čo sa týka výkonu. Všetky tie parametre vám dám dole do titulku, ale čo sa týka výkonu je limitovaný tými 11 kW, respektíve 15 koňami, ktoré sú možné pre vodičáky tej najmenšej kategórie. Takže tu Yamaha veľa urobiť nemohla, ale čo urobila, že dala týmto motorom variabilné časovanie ventilov. To znamená, že pri 7400 otáčkach sa vlastne prepína jedna vačka a druhá vačka, povedzme, že ostrá a športová a tá normálna. Tá normálna dokáže dať väčší krútia k tomu motoru. Proste zhora boli oseknutí tými 15 koňami, ale pomocou tej vačky dokázali dať lepší výkon, lepší ťah, krútiaci moment v tých otáčkach do 7400 a od 7400 je tam potom akože tá športovejšia vačka. Kľudne teraz teda poviem, že nejako jazdec absolútne necíti, nebyť teda kontrolky na displeji, tak ani nezistím, že k nejakému prepínaniu tam dochádza a vlastne jazdec to takto nespozoruje, len ten teda celkový prejav toho motora je povedzme lepší. Čo sa týka ďalších parametrov, pre obidve motorky upside down vidlica vpredu, pekná veľká kotúčová brzda a máme tam radiálne brzdové strmene, čiže vymakané kolesa sú 17-ky, vpredu je to 100-ka šírka, vzadu 140-ka, to všetko platí pre obidve motorky. Máme veľmi peknú hliníkovú odlievanú kývku zadnú a samozrejme centrálne odpruženie. Čo sa týka MT-čka, to má typický dizajn celej rodiny MT a je to vlastne vstupnou bránou do toho sveta týchto naháčov a snaží sa samozrejme zaujať mladých ľudí. R-ko veľmi podobne nasmerované pre začínajúcich jazdcov, ktorým sa páči MotoGP, superbajky, rýchle kapotované motorky. Ten dizajn bol takisto trošku zmenený pre tento rok. Stojí tu vlastne R-ka v tejto čiernej farbe, je to vraj veľmi populárne. Je to veľmi jednoduchá grafika. Vlastne sú tu len 2-3 nálepky a inak čisté plasty. Čo sa týka okruhu, jazdili sme na tej modrej a tá podľa mňa vyzerá oveľa lepšie. MT-čko zasa je typicky prezentované častokrát v tejto farbe. Sú to tyrkysové s týmito kolesami a vyzerá fakt akože vynikajúco. Čo sa týka nejakých ešte ďalších noviniek a vylepšení, je to hlavne farebná prístrojovka, je tam tá konektivita s tou aplikáciou MyRide, cez Bluetooth, dá sa to spárovať. Vyskúšal som si to dneska na niektorých jazdách. Potom vidíte svoje jazdy a v tej appke máte všetky tie záležitosti. S tým súvisí aj nový prepínač, ktorý poznáme z Yamahy, takýto točítko, ktoré sa roluje a dá sa potvrdiť. A dá sa vlastne chodiť v ním v tom menu. R-ka má navyše track mode, prístrojovky a tam sa objaví vlastne lap timer na počítanie časov kôl. Vlastne resetuje sa to bliknutím diaľkovým svetlom. A aj toto sme využili napríklad na tom jazdení na okruhu a aspoň sme si vedeli, ako tak odmerať naše časy, aspoň teda približne. Ďalším takým vylepšením je ešte trakčná kontrola, ktorá tam predtým nebola. Nemyslím si, že úplne 125-ky teda potrebujú, ale možno pre daždivé počasie, ako sme mali teraz. A keďže je to orientované pre začínajúcich jazdcov, tak určite áno. Samozrejmosťou na obidvoch je teda systém ABS. A keď už som spomínal tie svetlá, tak je tu full LED osvetlenie vpredu, vzadu. R-ka má takéto pekné tu na denné svietenie. To hlavné svetlo, aj diaľkové, je vlastne schované v tejto šošovke. A vzadu sú to takisto LEDky, čo sa týka smeroviek, tak sú to obyčajné smerovky. Toľko teda k takému rýchlemu predstaveniu oboch noviniek, oboch motoriek. A teraz prejdeme k tomu jazdeniu. Začali sme na naháči, vydali sme sa tu na do okolitých cestičiek.
Samozrejme, najprv tá premávka, čo sa týka toho mesta, tam je to úplne v pohode. Na Nahači je veľmi dobrý vzpriamený posed, je to super motorečka do mesta. Vybehli sme aj na diaľnicu potom, tam už je hneď cítiť, že to je 125, potrebovali sme si trošku aj zaľahnúť na tú motorku, aby sme sa dopracovali na nejaké tie vyššie rýchlosti. Každopádne je to motorečka, s ktorou sa dalo jazdiť aj presun teda po nejakej diaľnici. Tá maximálka sa tu dosiahne podľa toho, koľko kil jazdec váži a ako fúka vietor a podľa toho, ako si dobre zadáhne až na nejakých 135 km za hodinu. Potom prišla krásna okreska zákruty k takej priehrade a tam sa dal využiť teda športový potenciál. Je to motorka pre začínajúcich jazdcov, to znamená, treba veľa točiť, treba veľa kvaltovať, ale pre tých začínajúcich jazdcov je to super. Taká ďalšia výhoda je, že tie veci na tej motorke sa nedejú až tak rýchlo, tie rýchlosti nie sú také vysoké. Vždycky je kopa času premyslieť si ten nájazd do tej zákruty, brzdenie. Je to celé, ako sme my teda zvyknutí, samozrejme z veľkých a výkonných motoriek, tak potom na tej 125-ke je tá jazda taká zaujímavá v tom zmysle, že treba naozaj veľmi dobre premyslieť aj ten zaradený kvalt a aj poriadne držať ten plyn. Veľmi, veľmi zábavná jazda nás priviedla na okruh, kde sme presedlali na R125R-ku. Okruh bol malý, kartový, bol pomerne dlhý, to kolečko tam malo cez 1,20 až 1,25 minúty, teda jedno kolo. Bol veľmi, veľmi namotaný, dosť dlho mi trvalo, kým som sa ho nejako naučil. Tá prvá jazda nebola možno úplne že tip-top, popri ktorej som teda aj nahrával nejaké onboardové videá, ale v druhej jazde po obede musím povedať, že mi tá motorka neskutočne sadla do ruky a neskutočne som sa rozjazdil na tom. Veľmi dobre som si zvykol, premyslel som si inak kvalty, dokonca som teda presedlal na vyššie kvalty na niektorých rovinkách a na niektorých zákrutách, kde vlastne som ako keby nemal takú dôveru, že tam nejaký ten krúťak je a snažil som sa to držať úplne, úplne hore pri tých maximálnych otáčkach, ale niekedy bolo naozaj výhodnejšie tam už dať skôr tú trojku, prípadne dokonca štvorku. A tá jazda na tom okruhu, tá druhá, bola pre mňa neskutočne, neskutočne zábavná a veľmi rýchlo zmenil vlastne názor na túto R125-ku, pretože dovtedy som mal pocit, že Nahačik je taký proste univerzálnejší. Na R125-ke vlastne na tom okruhu sa krásne ukáže tá schopnosť tých jazdcov. Každý dokáže jazdiť na silnej motorke, ale dokázať vlastne na tej nízkej kubatúre s menším výkonom, každá jedna malá chybička sa potom prejaví v tom vlastne výslednom čase a veľmi, veľmi, veľmi akože stratíte. Chcem povedať, že obe motorky majú anti-hop spojku, čo na tom okruhu bolo super pri tom podraďovaní do tých zákrut. Tam vravím, že častokrát sa brzdilo a podraďovalo do dvojky, takže by tam hrozilo možno nejaké počmichnutie. Nič také sa nedeje. A super vecička je, že možnosť voliteľná pre obe motorky je quickshifter a práve motorky na okruhu mali. A tam som si ho vynikajúco vlastne vyskúšal a naozaj aj na tomto jednovalci, na maličkom motore, nikdy som zatiaľ nemal možnosť skúšať quickshifter na tak malom motore a fungovalo to vynikajúco. Takže R-ka na okruhu po krátkom rozjazdení, tá druhá jazda vynikajúco ma očarila a o to viac som sa tešil na záverečnú jazdu sem do hotela. Znova sme mali pripravené parádne tam okresky, trošku nás síce postrašilo počasie, prišiel aj nejaký dážď a tak ďalej. Napriek tomu sme si to aj na R125-ke vynikajúco užili tú cestu sem do hotela do Barcelony. Pre mňa vynikajúci deň, naozaj som bol taký, že kto vie, čo to bude s tými 125-kami, úplne to nie je bežné. Na druhej strane chápem, že aj vám, začínajúcim jazdcom, treba vlastne priniesť informácie o týchto motorkách. Myslím si, že pre toho, koho láka ten športový charakter motorky, že proste na to nedá dopustiť, jednoznačne R125 je to jasný, dizajnovo úplne perfektne strihnutý vlastne vstupný model do rodiny R. Je tam samozrejme tá športová pozícia, vysoké stupačky, nízko riaditka pomerne, takže ten jazdec môže byť viac unavený a tak, ale napríklad na tej okruhovej, na tom okruhu to je určite výhodou a aj v tých okreskách, ktorých sme išli, to bolo fajn. Ja by som ale pre také bežné použitie určite siahol po Nahači. Malý, ľahký, obratný, s vzpriameným posedom a je to motorečka, ktorá je podľa mňa perfektne, perfektne využiteľná na dennodenné využitie v meste, čo sa týka mesta a okresiek. Si myslím, že aj ten výkon dostačuje. My sme v pohode dneska boli úplne súčasťou tej premávky. Nie je to samozrejme taký ten komfort toho zrýchlenia ako na veľkej motorke, ale je to úplne že bezproblémové. Keď som ja začínal na motorkách, takéto fajné malorážky, takéto super vymakané, aj technicky vyladené malorážky vlastne na trhu neboli. Mohli sme len o tom snívať, takže svojím spôsobom závidím dneska chalanom, babám, ktoré majú 16, v niektorých krajinách 18, u nás povedzme až 20-25 rokov, že si môžu začať
vstúpiť do sveta motoriek práve na takýchto parádnych strojoch. Toľko teda odo mňa z Barcelony. Mňa už tu čaká taxík a mastím na letisko a letím domov na Slovensko, takže vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Samozrejme nemôžem zabudnúť poďakovať Yamahe za to, že ma sem na túto akciu pozvala. Tak vám ďakujem a vidíme sa na budúce. Čauko!